Na vnútre skončil Ivan Šimko. Najprv údajne pre dva statusy, ktorými kritizoval políciu, vraj neurobila dostatok pred zachránením Andreji z Dubnice. Neskôr spochybnil, či má mať polícia úplne rozviazané ruky. Na povrch však vyplávalo, že skutočným rozkolom medzi policajným prezidentom a ministerstvom vnútra malo byť Šimkovo zasahovanie do živých kauz aj vplyv pri personálnych otázkach. Situácia rozdelila politický priestor na dva tábory, no a v hre je už aj odvolávanie šéfa policajného. Je to Štefana Hamrana. K tejto téme budú dnes mojimi hostiami Matúš Šutaj Eštok z Hlasu a Igor Matovič z Oľano. Vítajte pri sledovaní témy dňa. Rozlúčková tlačovka ex-ministra Šimka mala upokojiť hladinu nad konfliktom medzi ním a vedením polície. Stal sa však presný opak. Dočasne poverený riaditeľ úradu inšpekčnej služby Peter Juhás nevníma dva nešťastné statusy Ivana Šimka ako jediný dôvod jeho odchodu z ministerskej stoličky. Podľa neho to bola len jedna kvapka v mori. Mi bolo oznámené, že túto záležitosť by chcel prejednať aj s generálnym prokurátorom. Pánovi ministrovi som povedal, že je nepredstaviteľné z môjho pohľadu, aby generálny prokurátor alebo akákoľvek iná osoba v riadiacej pozícii mimo štruktúru úradu inšpekčnej služby, respektíve ministerstva vnútra, rozhodovala o personálnych otázkach. Generálny prokurátor Maroš Žilinka sa medzičasom stihol od tejto letnej kauzy dôrazne dištancovať, ako inak cez svoju facebookovú stránku. Dôrazne žiadam, aby som nebol zaťahovaný do sporov medzi bývalým ministrom vnútra Ivanom Šimkom a policajnými funkcionármi, s ktorými nemám absolútne nič spoločné. Nenechám sa zaťahovať do týchto špinavých hier. Policajný prezident Štefan Hamran doteraz nechápe pasivitu Ivana Šimka, ktorý nejavil záujem dozvedieť sa, kto je vlastne Pavol Ďurka, ktorého nominácia mu tak veľmi ležala v žalúdku. Pán Ďurka rozpracoval sám najsilnejšiu zločineckú mafiánsku skupinu v podmienkach Slovenskej republiky Takáčovcov. Stíhal aj pána Lučanského a právoplatne odsúdeného pána Pakšiho. Stíhal pána špeciálneho prokurátora Kováčika, tam vám nemusím hovoriť, ako to dopadlo. Konflikt medzi vedením polície a Ivanom Šimkom nahral do karát lídrom politických strán z celého spektra. Okrem Smeru, Hlasu či Oľano sa témy chytil už aj Šimkov politický rovesník Mikuláš Dzurinda. To, čo ukázali pán premiér Odor a pani prezidentka Čaputová, je absencia demokratického politického leadershipu. Chcem oznámiť, že poslanci Hlasu, ktorí sú členmi Branno-bezpečnostného výboru, počas najbližších dní požiada kolegov poslancov o podpisy na zvolanie mimoriadneho branno-bezpečnostného výboru, ktorý môže ísť v utajenom režime. Oľano vidí ako najväčší problém snahu o zasahovanie do živých vyšetrovaní. Pani prezidentka, je veľkou hanbou, ak budete naďalej kryť strojcu kauzy Ivana Šimka, to znamená ministra Bíreša, na ministerstve pôdohospodárstva. Výmena v rezorte vnútra by sa mala udiať v piatok, keď Ivan Šimko odovzdá úrad premiérovi. Rasto Dubovský, TA3. No ja teda ešte raz v štúdiu vítam Igora Matoviča z Oľano. Dobrý večer, ďakujem pekne za pozvanie. A Matúša Šutaj Eštoka z Hlasu SD, vítajte. Dobrý večer. Pani, ďakujem, že ste prijali moje pozvanie. Prejdime, teda nejako začneme tak, že čo hovoríte na celú túto situáciu? Ono to v podstate začalo takým nie úplne nevinným statusom ministra Šimka. Ono sa dá povedať, že si to v podstate riešili minister aj šéf policajtov Štefan Hamran, dá sa povedať, že tak celkom za zatvorenými dverami. No ale ukončilo sa to teda tak, že na stoličke ministra vnútra opäť raz teda sedí premiér Ľudovít Odor. Pán Matovič, čo na to hovoríte? Tak pani prezidentka aj s pánom premiérom nám sľubovali, že teraz nám ukážu v podstate, že ako sa teda to má robiť, ako konečne tu bude vláda pokoja, poriadku, odbornosti. A dozvedeli sme sa, že vlastne zbúrali to najzákladnejšie, čo sme sa snažili počas tých troch rokov postaviť, a to je obrovská bariéra, taký čínsky múr pomedzi politiku a politickú moc. Politiku a policajnú moc, alebo tá policajný zbor. Lebo práve na tom Slovensko krvácalo, práve kvôli tomu zomreli Jána Martina, že mafiáni z Hlasu a Smeru, keď tu 12 rokov vládli, tak používali políciu v podstate ako nástroj na to, aby prenasledovali nepohodlných ľudí, aby kryli zlodejov, ktorí rozkradali spolu s nimi. A jednoducho práve preto sme mohli povedať, že sme mali mafiánsky štát a že zákon neplatil pre každého rovnako, alebo neboli sme si pred zákonom všetci rovní.
My sme 3 roky dôsledne dodržiavali, aby žiaden politik nemohol ovplyvňovať to, čo robí a čo vyšetruje vlastne ktorýkoľvek vyšetrovateľ na Slovensku. 3 roky sme garantovali policajtom nezávislosť a aby teda vlastne naozaj slobodne mohli ísť podvodníkom, mafiánom po krku. No a zrazu príde úradnícka vláda alebo progresívna vláda alebo vláda progresívneho Slovenska s nominantom z KDH, s Ivanom Šimkom. A zrazu hovoria, že teda nie, policajti by mali byť de facto bábkami v rukách politikov a chceli to vrátiť vlastne do obdobia toho mafiánskeho štátu, ako to tu fungovalo, keď ministrom vnútra bola Saková z Hlasu alebo Kaliňák zo Smeru. A je to podľa mňa obrovské zlyhanie. Ale čo zároveň platí? Je to v podstate rovnaký taký modus operandi ako pri zlyhaní pri ministrovi Vlčanovi. Aj vtedy pani prezidentka 2 týždne vedela o tom, že je problém a mlčala s Eduardom Hegerom, až sa to prevalilo na verejnosť. A preto neplatí trošku aj to, čo ste povedali, že ono sa to začalo tým statusom. Nie, už predtým aj pani prezidentka vedela, aj premiér vedeli o tom, že Ivan Šimko ako minister vnútra sa snažil získať vlastne informácie zo živého spisu. Potom, ako zatýkali ľudí na PPAčke a zrazu sa dostaneme minister pôdohospodárstva zaujímal o informácie. A vtedy, to som iba chcel povedať, pani prezidentka, ODOR, premiér neriešili problém. Mysleli si, že to vyhnie, že nejako sa to samé vyrieši. A zrazu bác. A dnes pán premiér je dvojediný. Už nie je len premiér, ale je aj minister vnútra. Ale sám si za to môže. No, tak ja vám teda poviem, čo sa skutočne stalo. Poviem to aj divákom, pretože tá verzia je taká, že za 3 roky hrôzou vlády tu na pána Matoviča a neschopného Eduarda Hegera vznikal na Slovensku v policajnom zbore skupina koubojov alebo apačov, ktorých nazval aj Boris Kolár Čurilovská mafia. Tvoria ľudia ako je pán Čurila, Ďurka a ďalší. Títo ľudia dostali zadanie od Igora Matoviča, pretože na čo všetko Igor Matovič siahol, tam zlyhal. Pamätáte si dobre, že v každej jednej kríze Igor Matovič a jeho vláda zlyhali. Fatálne zlyhali. Ľudia na Slovensku to vedia. To nemusíme ani pripomínať. Jedine, čo im ostalo, je pozatvárať politickú opozíciu. Pretože normálnymi zbraňami s opozíciou bojovať nevedia, lebo sú neschopní. Takí sú. Tak sa rozhodli teda za každú cenu opozíciu pozatvárať. A na to si našli svoju skupinku koubojov, apačov, čurilovcov. Už aj správa SIS zistila, že takáto skupinka tu existuje a že táto skupinka... Veď ja vám to vysvetľujem, aby sme sa dostali k jadru. Táto skupinka tu začala vyšetrovať nie na základe dôkazov a faktov, ale na základe stredovekých metód inkvizície, zneužívania väzby, kajúcnikov a podobne. Toto všetko zistil Úrad inšpekčnej služby. Úrad inšpekčnej služby má na starosti kontrolu policajtov. Pamätáte si dobre vyšetrovateľku Santusovú, že zistila, že títo Čurilovci tu krivia spravodlivosť na pokyn pána Matoviča, Lipšica a Mikulca. A keď to úrad inšpekčnej služby zistil, Čurilovci začali konať. Pamätáte si tie legendárne prepisy a nahrávky, keď ten elitný vyšetrovateľ, ako tu povedal pán Hamran, išiel pani Santusovej podpaliť auto kanistrom, išiel ju kopnúť, nechcem povedať kam, a Mikulec dával pokyny Čurilovcom, aby ju robili, aby ju dali do basy. Toto všetko im zistili. Samozrejme, ten vyšetrovací tým pani Santusovej na inšpekcii rozpustili. A čo sa stalo teraz? Zistili, že potrebujú títo Čurilovci za sebou pozametať stopy. Nevadí, že sú všetci dneska stíhaní, ale táto partia Čurilovcov, napriek tomu, že sú stíhaní, dostali odmeny, pretože konali poslušne voči rozkazu Igora Matoviča. A idem k tam, čo už vy hovoríte. Pán Čurila je dneska šéfom NAKY Západ. Namiesto toho, aby ho bol odstavený zo služby, bol povýšený. A pána Ďurku chceli dať na inšpekciu. Človeka, ktorý je dnes trestne stíhaný, že išiel podpaliť auto kolegyni kanistrom, chceli dať na inšpekciu. O tomto mal rozhodnúť pán Šimko. Prišli mu na stôl akési papiere a hovorí, že tento Ďurka sa mi nejako nezdá. Nie je to jeden z tých koubojov, Čurilovcov, ktorí si pomýlili divoký západ so spravodlivosťou? A preto povedal policajnému prezidentovi, že potrebuje čas na to, aby sa rozhodol, či to jeho presunutie na úrad inšpekčnej služby, na ten úrad, ktorý má kontrolovať týchto koubojov, podpíše alebo nepodpíše. Zrazu sa policajný prezident a celá jeho banda v bielých košeliach, ktorých sme dnes videli na tlačovke,
rozhodli, že čo to teda má znamenať. Veď my sme tu mali predsa poslušného ministra Mikulca, ktorý robil všetko, vychádzal nám absolútne v ústretí, dolistovali sme zadanie pozatvárať opozíciu a my tu na tom všetko robíme, podpisujú nám všetko. Minister Šimko povedal, takto to teda nebude. Pani, ja potrebujem vedieť, že o čo sa tu jedná, lebo mám pocit, že tu ozaj dochádza k tomu, o čom hovorí aj správa SIS. A tak tu vznikol obrovský odpor a vydieranie pánov v bielých košeliach, ktorí dovydierali pani prezidentku, aj premiéra Odora a tí sa s prepačením zosypali a ustúpili policajtom namiesto toho, aby sa zastali ministra Šimka, ktorý v tejto veci konal a odmietol povýšiť Čurilovca na to, aby mohol pozametať stopy za sebou. Toto sa stalo a preto pán Šimko bol odvolaný. A jediný politický subjekt, pardon, dva politické subjekty, si myslia, že to bolo správne. Tu na prvý je Igor Matovič, pretože on je strojca toho šialeného systému, ktorý tu mal pozatvárať opozíciu na základe zmanipulovaných výpovedí kajúcnikov. A druhá strana, ktorej sa to páči, je prosím pekne Progresívne Slovensko, pretože dnes odborník strany Progresívne Slovensko, pán Spíšiak, ktorý je navrhovateľ pána Hamrana do policajného zboru, povedal, že správne. Dobre urobila pani prezidentka, že odvolala pána Šimka a nechala tam bandu v bielých košeliach pána Hamrana, Juhasa, Ďurku a týchto ďalších, ktorí tam dneska sú. Dobre. A preto iba posledná vec. Nie medzi vami rozdiel, pán Matovič. Vy aj Progresívne Slovensko znamenáte to najväčšie zlo, ktoré by na Slovensku mohlo po septembri prísť. A my vlastne urobíme všetko preto, aby ani vy, ale ani progresívci sa tu nemali najmenšiu šancu, aby tu ľudia jednoducho nemuseli trpieť tak, ako trpeli za 3,5 roka vlády. Nechám vás reagovať. Chcem len teda povedať, že čiže my si pamätáme aj, ako sa teda riadila polícia rezort za čias Smeru. To iba k tomu, čo ľudia hovoríte. Ľudia sa môžu aj o tom porozprávať. Iba k tomu, čo hovoríte. Pán Matovič, predsa len vidíte naozaj problém v tom, že minister Šimko zaváhal, ak nechcel jednoducho vymenovať do funkcie na inšpekciu jednoducho trestne stíhaného človeka a už je jedno, odkiaľ bol, ale či by nemal platiť rovnaký meter pre každého, že ak je jednoducho ešte trestne stíhaný, tak jednoducho nemá prečo byť na úrade inšpekčnej služby. Čo na to hovoríte? Áno, možno tento moment pri všetkých tých dôvodoch, ktoré... Lebo toto je jeden ten, podľa mňa, ten áno, najzásadnejší... On komunikoval dôvod. Tento, ale najzásadnejší dôvod. Najzásadnejší je to, že v deň, kedy na PPAčke, čiže platobnej poľnohospodárskej agentúre... Dostaneme sa k tomu, ale sú to dve rozdielne veci. Sú to naozaj dva rozdielne problémy. Hovorím, preto chcem mal povedať, že to nie je najzásadnejší, ale v tejto veci si myslím, že áno, tam je to naozaj na zváženie, že či, aj keď samozrejme, že vie, keď aj krajský súd povedal, že to stíhanie týchto vyšetrovateľov, a musím sa ospravedlniť za slova túto mafiána zo strany Hlasa, alebo tá premenovaného Smeru, statočným vyšetrovateľom. Lebo on tu hovorí o vyšetrovateľoch, nazýva ich Čurilovskou mafiou. Boris Kolár, to sú najšpičkovejší vyšetrovateľia, ktorí pozatvárali všetkých mafiánov, Piťovcov, Takáčovcov. Aj vy ste to mali v tom úvodnej dokrutke. A vieme, že krajský súd Bratislava aj povedal, že ano. To stíhanie nie je opodstatnené, ale to proste platí. O väzbe, že nie je opodstatnené. Stíhanie ale absolútne je trestne stíhaný. Čiže krajský súd povedal, že naozaj, že to sú absurdné dôvody, ako nepovedal. To bolo zdôvodnené. A to stíhanie pokračuje len preto, lebo ich Žilinka v pozícii generálnej prokuratúry chce robiť niečo pre nich. Tam je tá otázka, áno, že... Áno, že to chcem dokončiť tú myšlienku. Nech sa páči. Čiže áno, aj keď krajský súd povedal, že sa ubližuje týmto vyšetrovateľom, naozaj, ktorí nám vyčistili nič Slovensko od reálnej mafie, ktorá zabíjala ľudí, tak títo vyšetrovateľia teraz si trúfli tie posledné 3 roky, dostali slobodu a idú po krku práve týmto mafiánom, ktorí rozkradli 30 miliard eur. 30 miliard za 12 rokov, čo znamená, že všetci dôchodci mohli mať o 200 eur každý ten mesiac od roku 2006. Zostaňme prosím pri téme naozaj tých 12 rokov Smeru a dôchodky už neotvárajme. Chcem to povedať, aby si ľudia vedeli predstaviť tých 30 miliard, čo títo ľudia napáchali. A konkrétne tento človek asistoval naozaj pri najväčších. Ja viem, ale ja som tu videl 10-minútový monológ. Ale k veci. Nie, nebolo minimálne k téme. Nie, prepáčte, bolo to veľa invektív voči mne, čo som ja tu zosnoval nejakú mafiu a podobne. Chcem povedať, keď tu je niekto mafiou, tak vy ste mafiou a to, čo ste tu tých 12 rokov so Slovenskom robili a kvôli vám zomrel Jána Martina. Neskáčte mi do reči. Našťastie vám takže, nikto na Slovensku takže títo ľudia, prepáčte, neskáčte mi do reči. Neskáčte mi do reči.
Jednoducho, boli ste asistentom človeka, ktorý si futroval svoj trezor s zlatými tehlami a štátne hmotné rezervy, boli prázdne bez akýchkoľvek ochranných prostriedkov pre zdravotníkov. Aj napriek tomu, pán Matovič, že si myslíte, že... Potom ste boli, potom ste boli pri zlodejinách na ministerstve školstva a pri všetkých Pelegrinov zlodejinách ste boli. Čiže vy, aby ste tu statočným vyšetrovateľom nadávali do mafie... Toto je téma, že Kryl má pesničku veľmi peknú, že vrah na rohu ulice o morálce káže. To vy, a to ste presne vy. Mafia tu bude statočným vyšetrovateľom hovoriť, že oni sú mafia, sa môžete hambiť. Pani, ja vás naozaj prosím o normálnu slušnú. Vy ste proti ministrovi Šimkovi. Ja sa naozaj pýtam, či asi naozaj nebolo v poriadku povedať, že nie je správne trestne stíhaného vyšetrovateľa, napriek tomu, že sa interpretuje, že je to elitný vyšetrovateľ a má za sebou niekoľko dobrých vecí. Naozaj, či nebolo správne zapochybovať o tom. Aj pán Čurila bol pánom Hamranom povýšený a tiež je otázka, že ak by to urobil niekto iný, tak či by sme tu zase nestali v uliciach, že toto sa proste nerobí, lebo je to náš človek. Ak by to bolo len o tejto jednej veci, tak si povedzme, že môžeme si povedať, že možno má ten Šimko pravdu, že povie si, že dobre, napriek tomu, že zaujatý Žilinka ho stíha proti rozhodnutiu krajského súdu, napriek tomu, že povedzme si, že v tej veci mohol mať pravdu. Ale iné sa naozaj dopustil, a to je ten kruciálny hriech, že on si vlastne v deň, kedy Národná kriminálna agentúra zatýkala po celom Slovensku ľudí, podriadených ministrovi Bírešovi, on na základe dopytu od ministra Bíreša si pozval na koberček policajného prezidenta a chcel od neho informácie zo živého spisu. To je presne, to sú Kaliňákové metódy. A toto tu išiel zaviesť minister vlády progresívneho Slovenska a človek, ktorý vlastne si len pozastavil členstvo v kresťansko-demokratickom hnutí, minister, ktorý nám mal ukázať, ako to úradnícka vláda odborníkov bude robiť lepšie. A zavádzať nám tu Kaliňákové metódy, to voči čomu sme tu bojovali, kvôli čomu vlastne tu zomieral Jana Martina, lebo tu bola politika našich ľudí. Toto je ten kľúčový hriech. Naozaj v tej veci, čo vy si sa pýtali, tam to beriem, že áno, je to na zvážení. Aj keď teda napriek tomu, že to je zaujatý Žilinka, zrejme to asi malo právo takéto niečo povedať. Pán Čutajštok, minimálne teda pán Hamran tvrdí, že to tak bolo a že to mal byť práve pán minister Bíreš, ktorý mal sedieť teda v tej kancelárii a malo sa ho dotýkať. To ide práve o ten zásah na PPAčke. Čo si o tom myslíte? Nie je naozaj toto dôvod možno na nejaké odstúpenie alebo na odchod, alebo minimálne na zváženie, že čo s tým ďalej, nech sa páči. Poviem, ale iba k tým Čurilovcom. Krajský súd rozhodol iba o tom, že nemali byť väzobne stíhaní, že nemali byť vo väzbe, ale dodnes oni sú trestne stíhaní, veď oni išli podpaliť auto kolegyni. Veď pani Vodrka, vy ste žena. Ak by toto urobil váš kolega, že viete, že vám ide podpaliť auto, tak asi by ste sa s ním bavili takto, že je to normálne. Títo ľudia sú stíhaní, sú to zločinci. No a teraz k tomu, čo sme sa tu bavili. Zločinci, pán Matovič. Zločinec. Ja už vás nebudem reagovať, lebo z vami to je zbytočná debata. No, každý vie, že klamete ráno, a klamete aj teraz. A teraz k tomu, aby sme sa utvrdili priamo v prenose vás klamstvo, pretože vy kritizujete pána Šimka, že on zasahoval do živého spisu a že to sú nejaké Kaliňákové metódy. Viete, koho zasahovanie do živého spisu je metódou? Jasné, idete povedať teraz o Mikulcovi. Minister Mikulec policajnému prezidentovi Lučanskému. Takže, a prečítam vám, čo presne. Môžete v pohode. Píše najlepší minister Mikulec Lučanskému. Tento spis už pozreli PPZ, nejaké číslo. Chcel by som k tomu info, že o tom hovorili minulý týždeň. Živý spis. Ďalšia vec. Mikulec zase Lučanskému. Viete o tom, chcel by som vedieť, ako sa to vyšetruje a či sa pri vyšetrovaní zohľadnilo aj to, že Mako sa pozná s Bémom. Druhá SMS-ka. A posledná, tretia SMS-ka, aby tu bolo dokázané, že ako Igor Matovič bezbreho klame a nedokáže pochopiť realitu. Zase jeho najlepší minister Mikulec píše policajnému prezidentovi a pýta sa na živý spis. Dostal som info, že na Maka, vášho dvorného kajúcnika, je otvorený spis na Naka, stred, za vydieranie, z ktorého má byť podozrivý spolu s ďalšími z KUFSu. Je to tak? Môžem dostať info o stave? Čiže, keď sa minister Mikulec tu na nohsled pána Matoviča pýta na živé spisy, vtedy je najlepší minister v histórii 8-krát odvolávaný genius. A keď príde minister Bíreš, minister podohospodárstva za pánom Šimkom, pretože NAKA zase za okázalých okolností vbehne na PPAčku, pozatvára ľudí do väzby a na druhý deň tí ľudia z väzby výjdu bez toho, aby bol znesený jeden jediný procesný úkon, tak asi minister príde za tým druhým ministrom a opýta sa ho, prosím ťa, môžeš mi povedať, čo sa tam v tom mojom rezorte deje?
A tak minister Šimko išiel za policajným prezidentom v tým, čo nemá rád, uniformy. Asi mu je už sprána tá malá, jednu, takže ktorú mal. Takže sa mu to zdá teda išiel za ním a minister dostal odpoveď od pána Hamrana, že mu to nemôže povedať. Koniec. Fajka zhasla, dovidenia. A keď toto má byť nejaký dôvod, tak si to dajme do kontrastu s tým, čo som vám tu teraz prečítal. 3 SMS-ky, ako váš podriadený Mikules, ktorý je zodpovedný za vojnu v polícii, priamo chcel živé spisy od nebojeho generála Lučanského. A tohto generála Lučanského, jeho smrť, majú na svedomí títo zločinci, znaky, Čurilovci a Ďurka osobne, ako tu hovoril ten neschopný Hamran. A ja verím, že za toto, aj za toto budú niesť trestnoprávnu zodpovednosť a za to budú niesť zodpovednosť trestnoprávnu aj niektorí politici. A vy veľmi dobre viete, ktorí práve preto robíte všetko, aby tu po septembri nenastala zmena, ale vám garantujem, že my vlastne tie voľby vyhráme a vyprášime tú policajnú mafiu tak, že prvý deň po voľbách budú sami odchádzať a tie kabice, ktoré mali nachystané, môžu si ich kľudne nechať. Pán Šutaj, ešte uvidíme 30. septembra, kto ja bude rozdávať hovorím, karty ako to poprvé. Dopadne. Hneď vás nechám reagovať, ale dáme si pár sekundovú pauzu. Hneď sme naspäť. Je ešte ďaleko. Ale lásky plný piatoček, ten je už teraz. Tak už nič neriešte a urobte si ho aj vy. Kofola. Keď ju miluješ, nie je čo riešiť. Dobrý večer, sledujete Tému dňa, tak teda pokračujeme. Pán Matovič, reagujte na slova Matúša Šutaja Štoka. Chcem sa opýtať, že či by napríklad nemal teraz vyvodiť zodpovednosť aj pán Bíreš za to, že sa chcel oboznámiť s možno informáciami, na ktoré nemal dosah ani pán Hamran. My sme dnes o tom mali práve tlačovú konferenciu. Podľa toho, čo dnes, včera napríklad Hlas strašne tvrdil, alebo aj dnes myslím, že do obeda na tlačovej konferencii, jak jediný dôvod odchodu ministra Šimka je status, ktorý napísal o tom, teda, že vlastne policajti by mali byť de facto otroci politikov, alebo také bábky v rukách politikov. A dnes sa ukázalo aj priamo teda, a následne to potvrdil aj Ivan Šimko, že ten skutočný dôvod bol ten, že áno, on si pýtal informácie zo živého spisu a ešte zároveň na to stretnutie chcel doniesť človeka, na ktorom ministerstve zatvárali tých ľudí z PPAčky. A preto sme aj dnes vyzvali aj pani prezidentku, aj pána premiéra Odora, aby teda konečne konali, lebo teraz čo, budú kryť ministra Bíreša, ktorý vyvolal to stretnutie, ktoré teda následne realizoval Ivan Šimko? Kto bol ten pôvodca, kto chcel zasahovať alebo chcel mať informácie zo živého spisu o zatváraní svojich vlastných ľudí na PPAčke? A nie je pravda to, čo tu tvrdí tento klamár, že nasledujúci deň je pravda to, čo hovoril dnes aj tvrdil policajný prezident, že to bolo v ten istý deň, ako ich zatvárali. Že v ten deň, keď boli ešte zavretí, minister, ktorý bol nadriadený tým ľuďom, ktorí boli zatváraní, chcel mať informácie de facto priamo od policajného prezidenta. To je presne Kaliňákové metódy. Toto bolo zneužívanie polície práve kvôli tomu Slovensko krvácalo a preto sme boli regulérny mafiánsky štát na úrovni Sicílie možno z 30. rokov minulého storočia. Ale chcel som zareagovať na tri veci. Chcem sa vás opýtať takú kontrolnú otázku. Pán generál Lučanský podľa vás bol čestný človek? Pán generál Lučanský bol čestný človek? Samozrejme, že bol čestný človek a dobre, takže za vášho režimu otázku. Ste ho vy. Dobre, vy ste ho zabili. Čiže kontrolná, Chcem odporúčať pánovi Ďurkovi, ktorého ste tu spomínali, povedali ste, že je osobne zodpovedný za smrť generála Lučanského, aby teda vás žaloval, za tento výrok. Dobre, páni, prejdeme ešte k ďalším témam. Prepáčte, iba zareagujem. Teda zareagujte, prosím vás, krátkosti, aby sme sa nekam posunuli. Čiže keď ste hovoríte o tom, že pán generál Lučanský podľa vášho názoru bol čestný človek, aj keď teda bral úplatky, chápem, že tí, čo berú úplatky, pre neho človek, čo berú úplatky, je čestný človek, OK. Je to váš názor. Takže chcem povedať, tak podľa vás čestný človek generál Lučanský
by si nechal písať SMS-ky ministrom Mikulcom o tom, že má doniesť nejaký spis a neoznámil by to orgánom činným v trestnom konaní? Prepáčte, nie, to bola veľmi dôležitá kontrolná otázka. Ale lebo ste chceli, aby som reagoval v tejto veci. Ale vy sa o tom nerozprávate prvýkrát. Keď ešte tie veci, čo mu písal Mikulec, výjdu vonku, tak ešte ten bude sedieť a zozelenie. My tu hovoríme o nejakých... Tuto pán, môj diskusný kolega, hovoril, citoval tri SMS-ky. Ja som chcel na ne zareagovať. Vy mi hovoríte, že už reagovať nemôžem. Prípadá mi to trošku také trošičku zvláštne. A keď to ešte hovorí človek, ktorého ľudia na nahrávke z chaty hovoria o tom, že hoďme to na Lučanského, lebo ten sa už teraz nebude môcť brániť, akože takýto vy ste charakteri. Zhodiť na mŕtvého človeka prasačiny, čo vy ste robili. Ja že sa nehambíte, prosím vás. Pán Matovič. Nech sa páči. Týmto SMS-kom skúste vyjadriť. Ja som sa vyjadril, pani redaktorka, povedala, že sa bojíš, ak nemáte k tomu, čo povedať. Ja pán Zatajevštok, prosím vás, som tu od toho fakty ja, aby som tu... každú dobrú debatu, ja to chápem, pani moderátorka. Máte to ťažké s Igorom Matovičom. Fakty pokazia ja každú dobrú debatu. On na fakty nevie reagovať, vie klamať. Pán Čutajevštok, som tu od toho, aby som tu viedla túto diskusiu. Ja som vás nežiadala o žiadne správy, my sme sa vracali ešte k pánovi Mikulcovi. Bavíme sa tu o tom, či má polícia rozviazané ruky alebo nemá. Pán minister napísal v podstate status, kde tvrdí, že by nie úplne mala mať. Aj tak predsa len je polícia pod nejakou proste kontrolou parlamentu a zákonov a ústavy a taktiež minister, ktorý je nominant nejakej politickej strany, menuje do funkcie policajného prezidenta. Dá sa mať absolútne rozviazané ruky a nebyť pod žiadnou politickou kontrolou? Pán Šutajštok, nech sa páči. Za prvé je akože úsmevné, keď ešte Igor Matovič na tlačovke hovoril, že už iba kvôli tomu statusu by ho pani prezidentka mala 10 krát odvolať. Skúste prosím na moju otázku odpovedať. O tom statuse hovorím, o predmetnom. Veď to bol pán Matovič, ktorému statusy zakázal vypisovať súd. Statusy, kde... Áno, kde ste obývali pána Haščáka, vám dal blok, že nemôžete na ňo ďalšie klamstvá hovoriť. Kde vy ste šírili nezmysly počas pandémie, ponožky si zamestnili a vidíte, čo ostatní hovorili. A odpoveď na vašu otázku je, že sme dnes stave, že policajná ozbrojená zložka nie je pod žiadnou kontrolou. Tých pánov, ktorí ste tu mali vidieť možnosť v bielých košeliach, upozorňujem, že to sú jediní policajti na svete, ktorým smrdí policajná uniforma. Pán Hamran ju nemá. Nenašiel v detskom obchode takú veľkosť. Tak to sú ľudia, ktorí dnes ovládajú ministerstvo vnútra. Títo kovboji so zbraňami. A je to šialené, pretože každý policajt má byť pod civilnou kontrolou. Preto máte voľby a preto sa volí minister. Minister vnútra, ktorý má mať na starosti a má mať zodpovednosť za policajného prezidenta. Nikto nehovorí o zasahovaní do spisov. Nikto nehovorí o zasahovaní do živých spisov, tak ako to robil Roman Mikulec, ale má nesť politickú zodpovednosť za policajného prezidenta. A mňa mrzí, že aj pani prezidentka, aj premiér Odor konali tak, ako konali. Ak takto má vyzerať aj budúca vláda, ktorej bude progresívne Slovensko, ako konajú oni, tak pán Boh ochraňuje Slovensko, pretože prejdeme z jednej kalúže neschopných Matovičovcov do kalúže neschopných progresívcov a to môže byť absolútna blamáž pre Slovensko. Však s nimi chcete ísť do koalície, my s nimi určite do... Tak ako nechceme ísť s bláznami, nechceme ísť ani s extrémistami z liberálneho spektra. Prečo to rozprávate? Vy pôjdete bez problémov, pôjdete s progresívnym Slovenskom. Späť k téme, ktorú ste sa vypýtali. Späť k téme. Bol to Peter Pellegrini, ktorý po vražde novinára Kuciaka urobil po verejnom tlaku zmenu v policajnom zákone tak, aby policajný prezident nebol priamo menovaný ministrom, ale aby prešiel najprv hearingom na výbore a tak bol až menovaný. Čo urobila táto vláda, ktorá to vtedy tento starý režim kritizovala, keď nastúpili k moci, tak, akože tak po nástupe k moci zmenili zákon tak, že ho vrátili späť, že opäť minister priamo si vyberá policajného prezidenta. A to sa stalo aj v prípade Hamrana. Pretože si dobre pamätáte, že ešte za starého režimu boli dvaja kandidáti. Ten, čo sa bojí uniformy, a pán Kovážik, kovaný smerák. Hamran tak zhorel v tom výberovom konaní, že museli si vybrať kovaného smeráka Kovážika, ktorý je dnes trestne stíhaný, pretože sa nechal zneužiť týmito ľuďmi. A tak... už nevedeli, čo urobiť, ako si tam dostať, ako si tam dosadiť svojho človeka, tak museli zmeniť zákon, len aby tam mohli vymenovať človeka, ktorý je absolútne poslušný a bude robiť všetko preto, aby pozatváral predstaviteľov opozície. A to je dnes policajný prezident Hamran, ktorý už nie je policajným prezidentom. On je dnes politikom, tak sa správa a na záver poviem, že je to vrcholne nebezpečné, že títo pištolníci dnes majú moc nad ministerstvom vnútra. Oni majú byť pod civilnou kontrolou a môže sa tu pokojne stať, že keď sa zajtra zbúria vojaci, tak čo pani prezidentka, vymení ministra obrany? Keď sa zbúria vyšetrovatelia na daňovom kriminálnom úrade,
vymení ministra financií. Je to vrcholne nebezpečné a nezodpovedné, že ľudia z Progresívneho Slovenska, ako je pani prezidentka, konajú takto a nemajú vlastný názor. Pán Matovič, nie je predsa len pravda, že za čas Smeru ste chceli nejako odpolitizovať ten výber policajného prezidenta a predsa to tak nie je. Ako by to podľa vás malo byť, alebo možno keby ste boli vo vláde, ako si to predstavujete? To odpolitizovanie, čo tu akože urobil Pellegrini, bolo trápne. Lebo keď poviete, že vlastne... Ale malo by to tak podľa vás byť? Keď poviete, že výbor, to odpolitizovanie, čo spravil... Výbor nie je odpolitizovanie. Prepačte. Určite výbor... To som chcel, je to zhlub proste poslancov, ktorí aj tak predsa... Ale oni to vtedy v opozícii chceli. Chceli to takto, jasne. Tak Pellegrini to urobil tak, ako to oni chceli. No ale chceli to urobiť tak. A dnes im to už vadí. Dobre, no každopádne, chcel som hovoriť to, že hrať sa tu s ľuďmi na takú hru na slepú babu a tváriť sa, že teda výbor, ktorom má koalícia alebo vládna moc väčšinu, vlastne keď to bude vyberať on policajného prezidenta, bude ho vypočúvať, tak to je strašné odpolitizovanie, trápne. Trápne, ak celých vašich 12 chceli, rokov vládnutia, kde ste klamali ľudí. Veď vy ste to kde chceli. Ste, takto nie, to bol váš trápny výmysel. Kde ste vy takto 12 rokov ľudí tvárili sa, že budujete tu sociálny štát a vlastne ste budovali len sociálny štát na vašich účtoch a v trezoroch. Takže to bolo trápne takýto spôsob. Tomu samozrejme, teraz keď ste tu mali možnosť počúvať pred pár minútami, to, čo tu jaksi vlastne kakal do úst môj spolusediaci, že vlastne hovoril o tom, že dali sme tam takého policajného prezidenta, ktorý bude absolútne poslušný. No nech mi teraz ukážu, že kde teda je absolútne poslušný. Keď odmietol práve, že poslušnosť voči ministrovi vnútra, ktorý chcel prekročiť zákon, ktorý chcel porušiť presne to, čo sa hovorí v paragrafe 6 zákona, neskačte mi do reči, neviem, či vás mama nevychovala, čiže čo sa hovorí v paragrafe 6 zákona Slovenskej Národnej rady Slovenskej republiky o policajnom zbore, kde sa vyslovene hovorí, že minister nemôže vyčleniť z riadiacej pôsobnosti prezidenta policajného zboru útvary policajného zboru, v ktorých pôsobnosti je odhaľovanie, vyšetrovanie alebo skrátené vyšetrovanie trestných činov. To znamená, že policajný prezident Hamran sa zachoval v kauze Ivana Šimka alebo v kauze ministra Bíreša správne a dodržiaval presne literu zákona, tak ako to je písané. Jednoducho, keď raz mu minister chcel vstúpiť do jeho právomoci a zákon hovorí, že on má brániť, alebo nesmie to minister urobiť, tak policajný prezident urobil presne to, čo urobiť mal. Dobre, ale troška sme sa odsunuli od tej mojej otázky, ako vyzeralo odpolitizovanie. On bol poslušný pánu Kulcovi. Nepočul pán, som vás, lebo tento nevychovaný pán ja stále skáče do reči. Aby som to tu viedla. Ako podľa vás vyzerá to odpolitizovanie výberu policajného prezidenta, ak to nie je práve cez ten výbor alebo menovanie ministra, ako si to predstavujete? Najlepšie odpolitizovanie je naozaj, že taká, by som povedal, že dôsledná verejná kontrola. Že ľudia vedia a vidia, v podstate a súdni ľudia na Slovensku vidia, si porovnáte 3 roky, kedy naozaj vo veľkom sa zatvárajú desiatky potentátov, s ktorými oni rozkrádali peniaze, ktoré ľudia pomalom drobnom platili do štátnej kasy, tak dnes 21 ich ľudí, a preto sú takí nervózni, preto silou mocou by chceli vyhrať voľby, aby to zastavili, 21 ich ľudí je dnes riadne odsúdených súdmi. Dobre. To spôsobil Matovič. Dovtedy to bolo, že vrana vrane oči nevykovala. Ale to, že sme dali či týmto vyšetrovateľom absolútnu slobodu vyšetrovať, ísť mafiánom po krku, tak ich pozatvárali. A tým pádom je tu, konečne sme si pred zákonom rovní 3 roky a toto je, hovorím, tá verejná kontrola. Súdni ľudia vidia, že 3 roky naozaj policajný zbor si robí svoju robotu a preto dnes podľa prieskumu medzi ľuďmi má policajný zbor dôveru dvakrát vyššiu, ako mal za Pellegriniho. Čudujme sa svete, vtedy to bolo 30 niečo percent a dnes je to skoro 70%. Čiže ľudia vidia, že polícia si robí dobré robotu, lebo je slobodná. A preto to bránime. Mám ešte dve otázky a máme nejaké necelé 4 minútky. Skúsme na to v krátkosti reagovať. Smer dnes odovzdal podpisy na zvolanie mimoriadnej schôdze k odvolaniu Štefana Hamrana. Ako sa pán Šutajštok zachová hlas? Chce uznesením, chcete teda... My sme chceli pôvodne zvolať bránu bezpečnosti výbor, ktorý sme dnes deklarovali na tlačovej konferencii. Tam je však technický problém, pretože veľmi dobre viete, že pán Krupa je odvolaný z postu šéfa výboru a je tam legislatívny problém, aby výbor bol zvolaný. Preto sme koordinovali aj s politickou stranou Smer to, aby bola zvolaná mimoriadna schôdza, kde sme aj my dali podpisy a aj myslím, že strana SNS, pán Taraba. Pretože ak teda bol odvolaný pán Šimko, ktorý mal iba zabezpečiť to, aby za 2,5 mesiaca do volieb tu bol pokoj a stabilita, čo sa nestalo, je spochybnený aj právny štát, aj to, že tie voľby prebehnú v poriadku, tak žiadame, aby skončil aj politik na
pozícii policajného prezidenta pán Hamran. To bude jedno uznesenie, ktoré žiadame. Budeme žiadať od pána Odora, aby nabral odvahu a zaviažeme ho v parlamente, aby odvolal pána Hamrana. Verím, že už je pobalený. A rovnako budeme žiadať, aby odvolal aj šéfa inšpekčnej služby pána Juhasa. To je ten Juhas, ktorý kryje na inšpekčnej službe svojho brata, ktorý je trestne stíhaný za tú chatu, ktorú ste spomínali. To uznesenie má zaviazať. To uznesenie zaviaže povereného. Záväzné. A to uznesenie na to, Národnej rady. Prišli, veď Národná rada je v zmysle ústavy nadriadená vláde. Vláda nemôže robiť nič, čo jej parlament neschváli. Veď predsa máte ústavu. Ústava je daná, máte parlament a pod parlamentom je vláda. Čo povie parlament, tak vláda musí urobiť. To je záväzné. Pre Boha, to kde už by sme sa dostali? Ja chápem, že tu sme 3,5 roka boli svedkami absolútneho pohrdania právnym štátom, pohrdaniem ústavy, ale toto je, predsa ústava je písmo sväté pre každého právnika a pre každého poslanca by mala byť. A posledná reakcia na vás, pán Matovič. Pán minister, respektíve pán policajný prezident, nebol poslušný voči Šimkovi, lebo ho nominoval pán Mikulec a voči nemu bol poslušný ako Šuta, taký anielik. A keď prosím, tu niekto rozkradol posledné slovo, rozkradol Slovensko a zdecimoval ho tak, že vás by ľudia vyhnali palicami, keby ste ešte boli premiérom, že máte 90% nedôveru, to ste vy. Gratulujem vám. To je výsledok vás za 3 roky vládnutia. Preto o rozkradaní Slovenska nehovoríte nič. Vás už ľudia nechcú ani len vidieť politike. Pán Matovič, reagujte. Čiže zvolenie... by sa mal odvolávať šéfa Hamrana. Že čo si myslím, možno, alebo ako zareagujeme na túto schôdzu zo strany mafie, ktorá sa rozdiela do dvoch strán, Smer a Hlas, spoločne so stranou SNS. Sú to také zúfalé kroky, podľa môjho názoru, ale podľa nášho názoru, zúfalých ľudí, ktorí sa strašne boja spravodlivosti za zločiny, ktoré páchali a boja sa toho, že skončia v báse za tie rozkradnuté miliardy, ktoré chýbali rodinám a dôchodcom. Je to naozaj absolútne nepochopenie a pohrdanie parlamentnou demokraciou. My sme síce parlamentná demokracia, parlament má kontrolovať vládu, ale v žiadnom prípade nemá akú právomoc, žiadnu právomoc, aby mohla prikazovať konkrétnemu ministrovi, že má odvolať konkrétneho človeka. Skúste. To je hlúposť naozaj amatérov, ktorí sa takýmto zúfalým činom snažia silou mocou dostať pred kamery, do televízií, do správ, aby sa tvárili, že niečo riešia, ale je to naozaj absolútna zúfalosť. Radový právnik, študent na prvom ročníku právnickej fakulty vám to vysvetlí. Vy ste ešte ani vlastnú bakalárku napísali, tak vy tu idete hovoriť, čo si o vzdelaní. Je to hamba. Myslím, že vy ste vyštudovaný. Vlastnú bakalárku je, boli nie ste napísať, vyštudovaný právnik. Vy niečo o práve. Vy ste si kúpili titul. Páni, ďakujem vám za to, že ste prišli do štúdia. Pán Šuta Ještok, pán Matovič, ďakujem vám, že ste prišli. Zajtra uvidíme, ako teda dopadne mimoriadna schôdza aj jedna teda k samosprávam a aj teda druhá k odvolávaniu Štefana Hamrana. Ešte raz ďakujem, že ste boli mojim hosťom. Pekný večer. Ďakujem veľmi pekne za pozvanie. Prepáčte, že sme to trošku tu tak zbulvarizovali. Pekný večer a najmä pekný večer všetkým divákom teatri. No a ďakujem za pozornosť aj vám, ktorú si nám venovali počas celého týždňa. Budem sa na vás tešiť teda opäť v pondelok o rovnakom čase o 19:50. Pekný večer.